Toto je platina. Podľa prognóz a predpokladov odborníkov je až 20 krát vzácnejšia ako zlato. Avšak keď sa pozrieme na jej cenu k dnešnému dňu, porovnateľná gramáž je zhruba o 50% lacnejšia ako žltý kov. Prečo sa vzácnosť platiny nepremieta do jej ceny? Má platina vôbec nejaký investičný potenciál? Odpoveď závisí od viacerých faktorov, ktoré si teraz postupne prejdeme. Vítajte na našom kanáli, ak ste tu prvýkrát a zaujíma vás novinky a zaujímavosti zo sveta ekonomiky a drahých kovov, zvážte odber nášho kanála, kde pravidelne publikujeme videá na tieto témy, tak by bola škoda niektoré premeškať. A teraz uspäť k téme. Ako každý iný vzácny kov, platina má svoje výhody aj nevýhody, ktoré vo finále definujú jej investičný potenciál, a tak je na mieste sa najprv zamerať na hlavné charakteristiky tohto kovu. Rovnako ako striebro je platina investičný a zároveň priemyselný kov. Je veľmi ťažká, mimoriadne odolná, ťažko sa spracováva, ak jej úprave je potrebná veľká technická zdatnosť. V súčasnej dobe sa využíva v rôznorodých odvetviach. Ak sa pozrieme na svetovú ponuku a dopyt v rozmedzi rokov 2013 až 2021, môžeme vidieť, že ťažba platiny je viac menej konzistentná. Taktiež môžeme vidieť, že hlavným producentom vzácneho kovu je Juhoafrická republika, ktorá disponuje najbohatšími náleziskami na svete. Ročná produkcia platiny dosahuje približne 5 miliónov trojských uncí za rok, čo je v pomere so zlatom zhruba o 77 miliónov trojských uncí menej, preto je platina často považovaná za vzácnejšiu ako zlato. Avšak v momente, keď sa pozrieme na dopyt po platine, začína byť toto tvrdenie skôr špekulatívne. Tu môžeme vidieť, že skoro polovica ročného dopytu pochádza z automobilového priemyslu, kde sa platina využíva pri výrobe katalizátorov do dízlových motorov. Ďalších 30% ročného dopytu predstavuje klenotníctvo, kde sa platina využíva predovšetkým vďaka svojim mimoriadnym chemickým vlastnostiam. V neposlednom rade sa platina využíva aj v priemyselnej sfére, kde je využívaná v rôznych odboroch od výroby častí osobných počítačov až k výrobe optických vlákien, ktoré sú široko používané na stavbu telekomunikačných sietí. Následne najnižší podiel na dopyte tvoria investície, ktoré v priemere nepredstavujú ani 10% ročný dopyt, teda môžeme dedukovať, že pohyby cenovej hladiny sa prevažne odvíjajú od dopytu v priemysle, než od samotných investícií do tohto kovu. Platina má na rozdiel od zlata a striebra pomerne nedávnu históriu. Jej prvé nájdenie sa datuje do roku 1735 v Zlatých doloch v Kolumbii španielským fyzikom Antoniom de Ulloa, ktorý vo svojich spisoch práve opisoval túto nespracovateľnú rudu. Citujem: Zlaté a strieborné rozsypy z provincie Culo nemožno naplno využiť či spracovať, pretože tunajšie drahé kovy znečisťuje akési striebričko. Následne po intenzívnom pozorovaní chemického zloženia niekoľkými uznávanými vedcami bola platina v roku 1751 zaradená do kategórie drahých kovov. Hoci modernú históriu tohto vzácneho kovu môžeme datovať od 18. storočia, archeológovia neskôr potvrdili, že platina bola využívaná už dávnymi Egypťanmi 700 rokov pred našim letopočtom. Jednalo sa o slávnu kaskétu Step. Táto malá krabička bola zdobená hieroglyfmi zo zlata, striebra a tiež už spomínanej platiny. Následne v roku 1973 bol predstavený London Platinum Quotation, alebo určité zakotvenie ceny, kedy začalo prvé oficiálne obchodovanie s platinou na komoditných trhoch, tak ako ho poznáme dnes. Pokiaľ by vás tiež zaujímala história zlata, dali sme dokopy krátky príbeh o tom, ako sa na Zemi vôbec tento jedinečný prvok ocitol, stačí kliknúť do pravého horného rohu. Vzhľadom na malý trh je platina významne volatilnejšia ako napríklad zlato. Každý väčší nákup či predaj má výrazný vplyv na jej cenu na komoditných trhoch. Tieto volatilné pohyby cenovej hladiny môžeme dobre vidieť, keď sa pozrieme na vývoj jej ceny na 20-ročnom horizonte. Na grafe môžeme dobre vidieť, že rozpätie cenových výkyvov pri platine je značné a ťažko predvídateľné. Z tohto hľadiska sa platina blíži svojimi vlastnosťami do istej miery špekulatívnej investície a tak jej podiel v portfóliu by tomu mal zodpovedať. Proti platine taktiež pracuje menšia variabilita a dostupnosť zliadkov, čo vo výsledku spôsobuje, že vám platinový zliatok málo kde vykúpia. Samozrejme, pokiaľ nakupujete papierovú platinu alebo jej derivát, jej nákup je jednoduchý, avšak riziko znehodnotenia investície je niekoľkonásobne vyššie, predovšetkým vďaka CFD produktom, ktoré v kombinácii s volatilitou a nepredvídateľným vývojom ceny môžu investíciu významne znehodnotiť.
Ďalej jedna z hlavných nevýhod fyzickej platiny je, že je zaťažená 21% DPH a v prípade recesie, keď dopyt z priemyslu slabne, jej cena väčšinou klesá. Naopak medzi výhody môžeme zaradiť to, že je oslobodená od daní z kapitálového zhodnotenia. Z dlhodobého hľadiska určitý zodpovedajúci podiel platiny v portfóliu dáva zmysel, predovšetkým vďaka jej vzácnosti a využitiu v priemysle. Aj keď ide skôr o špekulatívnu investíciu, nákup platinových zliadkov alebo platinových mincí môže z dlhodobého hľadiska diverzifikovať portfólio. Všeobecne sa odporúča investovať v jednotkách percent, avšak vo finále rovnako záleží na profile investora a jeho investičných cieľoch. Určite zanechajte dole komentár ohľadom vášho názoru na platinu. Zaujíma ma, aký je váš postoj na tento vzácny kov. Ďakujem za vašu pozornosť, pokiaľ vás video zaujalo, zvážte odber nášho kanála a kliknite na zvonček. Pravidelne publikujeme videá na tieto témy, tak nič nepremeškajte. Prajem mnoho investičných úspechov, dovidenia na budúce.